Ahoj. Z obalu to sice. Nie je boh vie čo, ale potrebuješ sa najezť, aby si vládala. Sukňo, bogate. Nevieš, ako je vonku? Je zima na sukňu a dvore, to je vlastne úplne jedno. A ty kam chceš ísť? Do práce predsa. Nezháňal ma primár. Nie, nezháňal. Povedal som, že si chorá. Konkrétne, že máš výrozu, takže to nám získa pár dní. No ty máš teda ale fantáziu, ale mne predsa nič nie je. Dobre, a kde si mi dal tašku a peňaženku? V kuchyni, Simona, ale ty nemôžeš ísť do práce. A ty čo sa mi stále pcháš do života? Najdi si nejakú frajerku. Alebo vieš čo, založím ti účet na zoznamke. Simona, pomáham ti preto, lebo si moja kamarátka. A preto, lebo tú pomoc potrebuješ. Dobre, tak mi pomôžeš tak, že ma hodíš do práce. A ja si zatiaľ prezlečím tú sukňu. Simona, nehodím ťa do práce, tam môžeš spraviť nejaký prúser. A o čo ti ide? Ty chceš, aby som prišla o prácu? Nie, práve naopak. A na to potrebuješ pravidelný spánkový a stravovací režim. Dúfam, že si zobrala lieky. Tie správne. A čo máte stále s tými liekmi? Už mi lezete na nervy. Simona, poď sem, nejdeš nikam. Ale ja nie som tvoje dieťa, aby Simona, si ma stále kontroloval. Neverím. Rusnák. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine na nás.